Dobrý deň, volám sa Ľuboš Pírko, som fotograf a zaoberám sa medzigeneračnou prezentáciou umenia vo virtuálnom priestore. Rád by som vám predstavil skvelú možnosť, ako ukázať svoje umenie internetovej generácii globálne. Čo to je a ako to funguje? Generácia alfa je generácia mladých ľudí, žijúca od narodenia už v technologickom svete, kde sú zasypaní obrovským množstvom informácií, ktoré nie sú často schopní spracovať s pochopením. Vo virtuálnom priestore platí, že internet je jeden veľký obchod s pozornosťou. Je len otázka, ako tú pozornosť zachytíme. Podľa pravidiel komunikácie platí, že staršia a skúsenejšia generácia sa musí prispôsobiť komunikačnému kanálu mladšej. Inak jej pozornosť nezachytí. Jeden z najsilnejších komunikačných nástrojov je video. Obraz vnímame podstatne intenzívnejšie ako písaný text. Je to logické. Kreslíme zhruba 40 000 rokov, ale píšeme len okolo 4 000 rokov. Ak chceme hovoriť o umení, predstaviť autora alebo dielo, je dobré urobiť to video. Spracoval som systém, pomocou ktorého sa príbeh obrazu alebo sochy dostane k divákovi prostredníctvom videa. Takýto projekt teraz dokončujem v jednej z najlepších galérií v Európe, Danubiana Moilestin Art Museum, kde jednotlivé diela stálej zbierky sú predstavené videom. Ako to funguje tam? S umelcom, ktorý dielo vytvoril, natočím materiál, spracujem ho na videoplatformu a z linku urobím QR kód a tento v 4 jazykoch je vedľa obrazu. Návštevník zažije komentovanú prehliadku priamo s autorom diela vo svojom jazyku. Každý má svoj monitor pri sebe a je ním vlastne smartfón. Výhodou je, že videá, respektíve QR kódy sa dajú použiť v podstatne širšom rozsahu. Ako pozvánky na vernisáže, do monografií, kníh, na reklamu, galérie a tak ďalej a tak ďalej. Použitie je mnoho. Týmto spôsobom je spracovaná napríklad najväčšia výstava sochára Janka Ťapáka v jeho monografii, ktorú vydáva vydavateľstvo IKAR. Je tam zhruba 20 príbehov, prečo jednotlivé sochy vznikali a aký je ich príbeh. Prečo je dôležité, aby to hovoril autor alebo kurátor? Pretože hovorí príbeh, ktorý je o emócii a situácii, za ktorých dielo vzniklo. A práve generácia alfa je veľmi intenzívne konfrontovaná s umelou inteligenciou aj v umení. A rozlíšiť medzi tým, čo je vytvorené umelou inteligenciou a reálnym človekom je veľmi ťažké. Preto by som vám rád ponúkol vytvorenie takéhoto materiálu, ktorý môžete použiť nielen na web, ale pomocou QR kódu aj na pozvánky, do kníh, mailov a všade, kde chcete prezentovať svoje umenie. Dokonca aj v inom jazyku. Vysvetlíte divákovi, o čom vaše umenie je a nadchnete ho, aby si pozrel viac vašej tvorby. Videá sú robené vo viacerých jazykoch, minimálne v angličtine, kde vy hovoríte svojim rodným jazykom a v postprodukcii je vytvorená cudzojazyčná stopa, ktorá je vo videu potom dominantná. Takto je možné predstaviť svoje umenie galeristom po celom svete. Predstavíte sa osobne, nielen písaným slovom a funguje tu skvelý princíp náklonnosti. Divák má pocit, že vás pozná a robíte to z pokoja a z pohodlia svojho domova. Ak by vás môj nápad zaujal a chceli by ste ho využiť pri prezentácii vášho umenia, napíšte mi. Dohodneme sa na osobnom stretnutí a preberieme, ako by som vám mohol pomôcť pri zviditeľnení vašej práce na webe aj s mnohými ďalšími možnosťami, ktoré z toho vyplývajú.